fanúšky bratislavskej Slavie UK a ďalej od kamery boli favoritkami v stretnutí s Textilanov Liberec. Jeden z typických útokov Slavie razantne zakončila dnes azda najlepšie hrajúca Zuzana Jakšová. Snaživé súperky potrápili bratislavčanky na začiatku každého setu, v druhom vyrovnali dokonca na 11-11. Prispeli takto k dramatickým minútam zápasu. V závere jednotlivých setov sa však prejavili väčšie skúsenosti hráčok Slavie UK. Vďaka účinnej hre v poli aj na sieti potrebovali na svoje víťazstvo necelú hodinu. Slavia UK Bratislava Textilana Liberec 3-0 po setoch 15-7, 15-12 a 15-10.